Cessna. Teším sa, musí to byť takéto, okej? Okay? Zapni to na deviatku obidve. Vieš, aký je čas? 4.35, keď sa pýtaš. Dobre, choď už! Otec vakcíny. Ale to pekla. Či nie je to náhodou veľká miska? To už je jedno. Hej. Dáme tomu ešte šancu. Oranžový do toho. Výborne. Cukrom sa nemá šetriť. Á, Hulk. Už to ideme vybrať. Môžeme. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.